Za starších i chroničných chorotníkov jedna zo prevencijoh zaštiti od gripi to i vakcinovanje. Ono u Đurđove počalo koncom oktobra i odvolanje bilo dobre, ali i popri tim veljke číslo hraždanoh še ponosovalo na horučku, bolju harlih, kostoh i muskuloh. To vakcina, ktorá pokrýva len određeni antigeni virusa influenci, a teraz še zjavili veľo vecej drugi virusi, ktorí spričinjeli ti respiratorne infekcije, takže chorih jest veľo i medzi djecmi i medzi staršima. To uglavnom jezi i gripi, a jezi drugi respiratorni infekciji. Doktore sovituju, že by pacijenti, ktorí počustujú simptomy gripy i majú horúčku po 38, sami počali terapiju, pili nadoštečnosti, mirovali i može buď popili lik protiv boljoh i za znižovanje horúčky. Keďže to ta horúčka trvá dlúže od 3 dní i keď se zjavi nejaký mocnejší kašelj, evecka treba da pridu do svojho doktora. I popri veljkoho čísla chorih ešte vše nije epidemiji, a hraždanje še môžu vakcinovať, i keď še prehlaši epidemija, keď im zdravstveni stan toto omožljivjuje.